Včera som dobil hlavné mesto Sofia. To je Sofia. A s chalandmi sa nám zase prekrížili cesty. Dnes uvidíme nezabudnutelné výhľady a navštívime aj novú krajinu. Sledujte len tak bicyklíkom do Grécka. Zobúdzam sa, ako inak prvý. Dobre, áno. Chalani ešte spia, tak ja si idem zatiaľ raňajky. Študujem okolie nášho noclahu. A priamo za farou sa rysuje pekný výhľad. Uvidíme, čo z neho bude. Dronom bývam sebavedomý. No toto elektrické vedenie ma naučilo pokore. Takže vyspali sme sa dobre pod týmto prístreškom. Ja osobne som spal priamo pod tou strechou, takže na mňa vôbec nespadla rosa. Spalo sa mi fajn. Ja s Patrikom sme spali na tráve, takže keď sme mali mekšie spanie, ale bola nám zima. Keď som zaspal, som bol môj mozog ešte ovplyvnený, takže som to necítil. A o 4. ráno to došlo. Si tekutý CVTR. Presúvame sa do najbližšieho mesta Radomíra. Čo ten minister financí? Na chvíľu máme aj spoločnosť. Vo vláčiku sa náhlíme za raňajkami. Taká betržálka, no. Len tak v strede bulharských pláni. To je Hitlerovič. Po raňajkách vyrážame na dnešnú etapu. Cieľ je dostať sa do Macedónska. Ty krásne spíš. Krásne spíš. Čak pomer. Tak mi ju lásky medzi nás. Tento úsek cesty, napriek tomu, že je napoludnie teplo, si úplne užívame. Bicyklujeme prázdnymi cestami a opustenými dolinami. Hladní sme jak kôň. A tak sa v každej dedinke obzeráme po nejakom jedle. Nakoniec dávame pauzu v reštike pri ceste. Čo ten bulharský šalát? Dobrý. Jak z Bulharska kedy bol. Niekedy sa tu naozaj cítime ako v meste duchov. Ani nevieme, či nejdeme po nejakej diaľnici. Keďže je ale úplne prázdna, veľmi nás to netrápi.
Patrik išiel srať. Ja tým. Tým dorovnal môj rekord z Čiernej hory. Hneď prvý deň sračky dal 5 sraní. Zase určite vyexoval nejakú nepitnú vodu, jak mal na zvyku. Ale šiké mu to chutí, už sa sem kotí. O 5 kilo ľahší. Dávaš odvodňovanie? Však ty si sa dosral. Toto nedávaj potom. Toto nedávaj. Čo je? Toto fakt nedávaj, proste. Dneska vidíme samé krásne scenérie. Pri tomto jazere sme už aj chceli vytasiť Ságora. Aj sme rozmýšľali, že by sme tam išli chrápať, ale ešte máme čas na bicyklovanie. Večery na bajkovačke sú jednoducho úžasné. Slnko je už príjemné, cesty sú prázdnejšie a vietor tiež zvykne ustať. Vtedy sa bajkuje najlepšie. Popri tom, ako som točil s dronom, tak sa najprv mne a potom aj chalanom prihovoril taký týpek, mal švajčiarsku ešpezetku, rozprával aj takou polsko-slovenčinou, že nám môže ponúknuť jeho haciendu, ktorú má 4 km za hranicami s Macedónskom. Je to lákavá ponuka. Čo ten výhľad? Dobrý, silný, silný. No okej, okay, dobre, Bulharsko je pekné. Uznávame. Krajina, totálne chorá. Ten môj žalúdok. Pýta sa doktora Bukovského, čo s tým? No. Dobrý deň a vitajte. Slnko sa nám už stratilo. Auta nejazdia žiadne a my za každým rohom čakáme hraničný priechod. Dokonca aj tamto vyzerá ako si prázdne. A tak len pokračujeme bez zastavenia. Cez jedné hranice sme prešli, ešte nás tu čakajú druhé. Ten ujo, čo kráča pár metrov predo mnou, áno, ten s tým vykuknutým bruchom, to je naša dobrá duša, ktorú sme večer stretli. Úspešne sme prešli cez hranice. Stretli sme tam týpka, ktorý nám ponúkol ubytko. Tak ideme teraz do jeho domu. Tamto ide náš dobrodinec. Tak toto vyzerá, že je tá hacienda. Ja tu ten mne žijí. Marian, ako som nám predstavil, už odišiel. Máme tu celý dom pre seba. Aj s jacuzzi. Celú haciendu. Celú haciendu. Nabíjame. No čo tá jacuzzi? Nejde.